Dobrý deň, volám sa Miroslava Hubocká a v mene spoločnosti Poradca podnikateľa vás pozývam na projektový manažment pre automotív a výrobu. Tento dvojdňový rozvojový workshop realizujeme v spolupráci so spoločnosťou Kompas. Na vašich konkrétnych projektových tréningoch si vyskúšate, ako využiť vybrané nástroje a princípy projektového manažmentu vo vašej praxi. Naučite sa myslieť projektovo a v súvislostiach. Tréning vedie Peter Minárik zo spoločnosti Kompas, ktorý sa viac ako 15 rokov venuje aplikácii projektového manažmentu, efektivite riadenia a rozvoja manažérov. Pracoval na viacerých úspešných Operation Excellence projektoch vo výrobných spoločnostiach, ktorým výsledkom bola vyššia produktivita, efektivita a ziskovosť, lepšie využitie zdrojov, zvýšenie obrátkovosti skladových zásob, zefektívnenie procesu nových nábehov, efektívnejšia a štandardnejšia realizácia projektov, lepšia spolupráca tímov a menej stresových situáciách na projektoch a praktická aplikácia štandardov projektového riadenia. Peter, akým výzvam čelí automotív výroba? Dnešná automotív výroba je pod veľkým tlakom. Základný pohľad je, ktorý vnímam ja, že ľudia očakávajú stále viac a viac. To znamená, inovácia silou napreduje. Produktový cyklus auta sa veľmi skracuje. To znamená, auta boli kedysi na trhu 10, 15, 16 rokov bez akékoľvek zmeny a týmy, ktoré auta inovovali, mali veľký priestor na inováciu. Dnes musí tá inovácia byť hotová omnoho rýchlejšie. Každý očakáva bezpečnosť, každý očakáva moderný, kvalitný dizajn, každý očakáva dynamickú jazdu. Hoci sú veľké tlaky na emisie, ľudia chcú mať komfortnú, rýchlu športovú jazdu. Na druhej strane každý očakáva nižšiu cenu. To znamená veľký tlak na, by som povedal, výstupy, ktoré ľudia chcú, a na druhej strane firmy musia prísť na to, akým spôsobom robiť tieto veci omnoho efektívnejšie. To je to, čo vidí predajca. Vo výrobe ale ľudia vidia práve to, že tí ľudia, ktorí pracujú v tých tímoch, musia byť omnoho efektívnejší. Ako čeli týmto výzvam? Čo s tým? Je dôležité vytvoriť prostredie pre ľudí. Moja skúsenosť je taká, že na ľudí sa nedá do nekonečna tlačiť a vyžadovať od nich vyšší výkon. Práve to prostredie, kde sa cítia príjemne, kde sa stanú súčasťou kvalitného tímu a môžu sa seba realizovať, je to, čo ich motivuje. A jedným z tým riešením, akým spôsobom sa dá práve k tomuto pristúpiť, je projektový manažment. A o tom vám chcem povedať. Ako si udržať klienta? Pomôže v tom väčšia kontrola ľudí? Efektívny systém práce. Firma musí fungovať ako jednotný celok a nie ako viacero oddelení, ktoré so sebou nekomunikujú a nepoznajú potreby interného zákazníka. Efektivita sa odvíja od ľudí a aj majster musí poznať, aké sú nedostatky vo výrobe, čo sa nedeje, čo nefunguje a čo s tým urobiť. Veľmi dobrý príklad je práve to, keď u jedného nášho klienta riaditeľ sa pýta majstrov: páni, viete, koľko stojí 1 minúta nášho prestoja? Nevedeli. Viete, koľko stojí 1 minúta zastavenia výroby u klienta? Opäť nevedeli. Keď majstri nevedia, prečo máme isté veci robiť, veľmi ťažké to dokážu odozdať svojim ľuďom. Práve projektový manažment je jedna z možností, akým spôsobom oveľa lepšie vysvetliť, čo sa od nich očakáva, prečo to majú robiť, aby videli tie dopady. To je ten rozdiel medzi tlakom a medzi pochopením. Dneska treba oveľa intenzívnejšie pracovať s ľuďmi a vysvetliť im, čo majú robiť, nie len im to prikázať. A to si vyžaduje čas. Častokrát ľuďom sa nechce pracovať s ľuďmi a vysvetľovať im. Je oveľa jednoduchšie zadať úlohu a len ju sledovať. Ale nikto nesleduje to, či ľudia ju pochopili a vedia, prečo ju majú robiť.